Pane poslankyni, páni poslanci, vážení hostia, dovolte, aby som otvoril mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva v Žiline, ktoré som zvolal na základe žiadosti 16 poslancov mestského zastupiteľstva doručenej na mestský úrad v Žiline dňa 21. júla 2016 v súlade s paragrafom 12 odstavec 1 zákona číslo 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov v nadväznosti na článok 3 odstavec 2 písmeno C rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Žiline na dnešný deň. Na dnešné zasadnutie boli pozvaní okrem poslancov mestského zastupiteľstva hlavný kontrolór mesta, prednosta mestského úradu, štatutár dotknutej právnickej osoby s účasťou mesta a vedúci zamestnanci mestského úradu v Žiline. Vítam i ostatných pozvaných, ako i zástupcov médií a občanov, ako i športujúcej mládeže. Podľa prezenčnej listiny je na zasadnutí prítomných 28 poslancov, čo je viac ako nadpolovičná väčšina a tým je mestské zastupiteľstvo uznášania schopné a spôsobile rokovať. Neúčasť na zasadnutí ospravedlnili poslanci Zelník, Talafová a Martinková. S pozvánkou na toto zasadnutie vám bol doručený aj návrh programu dnešného mimoriadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva v Žiline. Pýtam sa vás, dámy a páni, či máte k takto predloženému návrhu pripomienky alebo doplňujúce návrhy. Je tu jeden doplňujúci návrh, pán poslanec Bechný, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja mám jeden malý doplňujúci bod programu s názvom Návrh kontroly servisných prác a efektivity prevádzky oboch automobilov značky Mercedes, ktorý navrhujem zaradiť ako poradí štvrtý. Ďakujem. Treba zdôrazniť, pán poslanec, že v zmysle článku 8 odstavca 2 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Žiline návrh na zmenu alebo doplnenie programu vrátane materiálu, ak ide o doplnenie programu, pretože v tomto prípade ide o doplnenie programu. S odôvodnením a návrhom na uznesenie je poslanec, ktorý ho predkladá, povinný doručiť primátorovi mesta a všetkým poslancom najneskôr 3 dní pred zasadnutím mestského zastupiteľstva v elektronickej forme. Ale samozrejme, že musím dať hlasovať o tomto návrhu, pretože tak hovorí zákon. Len chcem upozorniť všetkých poslancov, že váš návrh, pán poslanec Bechný, je v rozpore s článkom 8 odstavec 2 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva. Keďže iné návrhy nezazneli, dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Prezentovaných 27 poslancov, nech sa páči, môžete hlasovať. Za bolo 17 poslancov, proti boli 2, zdržalo sa 8, konštatujem, že tento návrh sme schválili. Takže zaraďujem tento bod do programu dnešného rokovania mimoriadneho mestského zastupiteľstva. Teraz dávam hlasovať o programe ako celku, dámy a páni, prosím, prezentujte sa, hlasujte. Prezentovaných 27 poslancov, môžete hlasovať. Za bolo 22 poslancov, proti boli 2, 3 sa zdržali. Konštatujem, že program dnešného rokovania sme schválili. Poprosím vás, pán poslanec Bechný, keby ste mi doručili v písomnej forme tento návrh znenia bodu, aby som ho vedel v správnom čase uviesť. Ďakujem pekne. Konštatujem teda, dámy a páni, že program dnešného rokovania mimoriadneho mestského zastupiteľstva bol schválený. Písaním zápisnice poverujem pani Teréziu Cibulkovú, zamestnankyňu mestského úradu v Žiline. A za overovateľov zápisnice z dnešného rokovania určujem pánov poslancov Pažického a Kolenčiaka. Za skrutátorov určujem v súlade s rokovacím poriadkom mestského zastupiteľstva v Žiline s radou zamestnancov mesta
pani poslankyňu pani Janu Brátovú, vedúcu odboru vnútorných vecí, a doktora Ulahera, vedúceho odboru právneho a majetkového. Za členov návrhovej komisie, dámy a páni, navrhujem poslancov Barčíka, Dobšoviča, Filipovú, Petraničíka a Plešingera. Chcem sa spýtať, dámy a páni, či má niekto výhrady alebo nejaké doplňujúce návrhy k návrhovej komisii? Nie je tomu tak. Dávam teda hlasovať o zložení návrhovej komisie, tak ako som ho predniesol. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Prezentovaných 27 poslancov, môžeme hlasovať, nech sa páči. Za bolo 26 poslancov, jeden nehlasoval, konštatujem, že návrhovú komisiu sme schválili. Ďakujem pekne, dámy a páni. Budeme pokračovať v rokovaní podľa programu. Ďalším bodom teda, dámy, je bod číslo 2, ktorým je potvrdenie uznesenia číslo 97 z roku 2016. Tento bod, ako aj nasledujúci, navrhli 16 poslanci mestského zastupiteľstva. Nakoľko nám nepredložili žiaden materiál ani návrhy uznesení, doručili sme vám aspoň texty uznesení, ktoré boli schválené na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré som v súlade s paragrafom 13 odstavca 6 zákona o obecnom zriadení nepodpísal, čím som ich výkon pozastavil. Ešte doplním, že tieto uznesenia som pred ich pozastavením v súlade so zákonom o obecnom zriadení predložil na prerokovanie mestskej rade, ktoré zasadnutie som zvolal na deň 4.7.2016, nakoľko sa však tohto zasadnutia nezúčastnila nadpolovičná väčšina všetkých členov mestskej rady. Mestská rada nebola spôsobila rokovať a uznačať sa, preto som v súlade s článkom 3 odstavca 2 písmena C v nadväznosti na článok 5 odstavec 3 rokovacieho poriadku mestskej rady v Žiline zvolal nové zasadnutie na deň 7.7.2016, ktoré sa opäť nezúčastnila nadpolovičná väčšina všetkých členov mestskej rady a mestská rada nebola opäť spôsobila rokovať a uznášať sa. Aj keď teda nedošlo k prerokovaniu pozastavených uznesení na mestskej rade, nemalo to vplyv na pozastavenie ich výkonu a dôvody pre pozastavenie týchto uznesení vo forme materiálu ste dostali všetci poslanci, či už ako členovia mestskej rady, alebo nečlenovia mestskej rady, a to pred oboma zasadnutiami mestskej rady. Chcem upozorniť, dámy a páni, že v zmysle právnej úpravy, ak bol výkon uznesenia mestského zastupiteľstva pozastavený, môže mestské zastupiteľstvo toto uznesenie trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov potvrdiť. Čiže hlasujeme len o týchto v júni schválených, ale nepodpísaných uzneseniach. Vzhľadom na to, že dnes máme zasadnutie práve k týmto nepodpísaným uzneseniam, nie je možné k ním podávať pozmeňovacie návrhy. Musí sa o nich hlasovať v pôvodnej podobe, tak ako boli predložené, pretože hlasujeme o potvrdení pôvodne prijatých uznesení v ich prijatom znení. Toto bude platiť pre oba body, týkajúce sa nakladania s majetkom, čo teda návrh poslanca Kapitulíka a takisto dodatku číslo 1 k rokovaciemu poriadku mestského zastupiteľstva v Žiline. Dámy a páni, teraz mi dovolte vyzvať jedného z poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí iniciovali toto mestské mimoriadne zastupiteľstvo, aby uviedol tento bod programu. Toto bude pán poslanec Kapitulík, nech sa páči. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, pán primátor, milá verejnosť. Toto uznesenie sme predkladali a predkladáme v zásade už v nejakej podobe posledný rok, kvôli tomu, že nám všetkým záleží na rozvoji nášho kúpaliska a žilinskej plavárne. A už rok spoločne hľadáme spôsob, ako sa tomuto dostať, ako naozaj úroveň kvality služieb a prostredia nášho kúpaliska pozdvihnúť. Preto tento návrh prostredníctvom, ktorému vznikne v areáli kúpaliska viac ako 842 metrov novej plochy vo vlastníctve mesta Žilina, nový priestor na opalovanie, nový priestor na športovanie, nový priestor na skvalitňovanie služieb nášho kúpaliska. Všetci vieme, v akom stave sú šatne, všetci vieme, v akom stave sú sprchy, záchody. Naozaj je tam kopec roboty, ale verím, že spoločne to zvládneme. O tomto uznesení sa hovorilo veľa.
počas minulého roka, preto nebudem do detailov o ňom rozprávať, všetci ho naozaj veľmi dobre poznáte, ale chcem poďakovať všetkým 26 poslancom z 29 poslancov, ktorí toto uznesenie podporili na poslednom mestskom zastupiteľstve. Opäť vás chcem poprosiť o podporu tohto uznesenia, nakoľko som presvedčený a verím, že aj vy, že ide o správnu vec, ktorá nášmu kúpalisku športu v Žiline a širokej verejnosti naozaj pomôže. Vysporiadame 2 zo 4 areálov kúpaliska. V treťom areáli vznikne priestor na šport, na volejbalové kurty. Na poslednom mestskom zastupiteľstve sme upgradeovali toto uznesenie v zásade o všetky návrhy, ktoré k tomuto uzneseniu z vašej strany boli, vrátane vecného bremena, ktoré hovorí, že navždy de facto tam nemôže byť nič iné, iba priestor pre šport a pre volejbalové kurty. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, prosím vás o podporu tohto návrhu a zároveň si dovolujem dať jeden doplňujúci, jeden procedurálny návrh ku hlasovaniu o tomto bode, a to v súlade s článkom 10, odsek 7 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Žiline, dávam návrh na tajné hlasovanie na potvrdenie, respektíve nepotvrdenie uznesenia číslo 97/2016, ktoré schválili poslanci mestského zastupiteľstva v Žiline na svojom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žiline dňa 27.6.2016. Zároveň uznesenie hovorí o tom, že mestské zastupiteľstvo v Žiline volí v súlade s článkom 10, odsek 9 rokovacieho poriadku volebnú komisiu. Náš návrh je zloženie predseda volebnej komisie Peter Fiabane, poslanec mestského zastupiteľstva, poslanci Jan Pažický, Jozef Juríš, Peter Ničík a zástupca úradu pani Jana Bratová. Volebná komisia v tomto zložení má status volebnej komisie len v súvislosti s potvrdením, respektíve nepotvrdením tohto uznesenia. Po ukončení celého aktu tajného hlasovania volebná komisia v tomto zložení stráca svoje opodstatnenie. Prečo dávam tento návrh? Kvôli tomu, že naozaj je tu viac ako ročná debata, ktorá sa veľmi spolitizovala, čo som veľmi nerad, nakoľko ide o podporu športu a rozvoj nášho kúpaliska, našej plavárne. Preto chceme dať poslancom priestor pre slobodné vyjadrenie svojho postoja, svojho pohľadu na túto vec a svojich názorov, a ešte raz vás chcem všetkých poprosiť. Ide o správnu vec, skúsme ju spoločne podporiť, aby možno už nie je toto leto, lebo sme dosť času zmeškali, ale budúce leto naozaj plávareň bola v podstatne lepšom stave, ako je tomu dnes. Myslím si, že je to záujem nás všetkých a určite je to záujem Žilinčanov. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, dámy a páni. Otváram rozpravu k tomuto programu, nech sa páči. Do rozpravy sa hlásia páni poslanci Zelinčák, pán poslanec Púček, pán poslanec Bechný, pán poslanec Groma. Končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Slovo má pán poslanec Zelinčák, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán primátor, milé dámy, vážení páni. Ja si myslím, že my ako poslanci sme volení zástupcovia ľudu, verejní zástupcovia ľudu, a priznám sa, nevidím dôvod na to, aby sme hlasovali tajne, svoju funkciu vykonávame verejne na prospech občanov mesta Žiliny. Nemyslím si, že kdokoľvek z nás je vystavovaný akémukoľvek tlaku, aby sa cítil diskomfortne, že bol na ňu vyvíjaný tlak a nevie hlasovať slobodne. Ak áno, tak sa úprimne pýtam, že či tu je človek, ktorý cíti nejaký takýto tlak a diskomfort, a potom, ak naozaj je, tak ja samozrejme za to zdvihnem ruku, lebo však normálne veci by mali fungovať normálnym spôsobom. Každopádne ja nevidím dôvod na to, aby sme hlasovali o tomto tajne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Púček. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ani ja nevidím dôvod na tajné hlasovanie, ale nečudujem sa k tomuto návrhu, pretože dlhší čas, zvlášť teraz, ak sme sa dozvedeli o mimoriadnom zastupiteľstve, prebiehali lobbingy do silné, všetci o tom dobre viete, a je to len nejakou témou alebo proste nejakým vodítkom, že určitá skupina poslancov, ktorá má záujem zbaviť sa majetku ako prebytočného,
prišla k tomu, že najlepšie bude tajná voľba, pretože má podľa môjho názoru už podchytených poslancov, že by hlasovali ináč, no ale nech sa vám teda darí. Som proti takémuto návrhu. Ďakujem pekne. Pán poslanec Bech, pán poslanec Kapitulík s faktickou. Pán poslanec, ja úplne rešpektujem tvoj názor, akurát by som doplnil, lebo mýli sa v jednej veci. Tu sa nikto majetku nezbavuje, práve navyše. Mesto Žilina týmto uznesením získava 842 metrov štvorcových v areáli kúpaliska, ktoré dnes nemá. A práve tento priestor bude naozaj slúžiť na skvalitňovanie služieb. To už bude na manažmente plavárne, na manažmente kúpaliska. Ako sa s tým vysporiada, ale keď príde s rozumným návrhom, my tento návrh podporíme, podporíme ho aj v rozpočte finančne. Máme všetci záujem na tom, aby sa kúpalisko rozvíjalo. Preto dávame tento návrh, lebo pomôže žilinskému športu, pomôže žilinskému volejbalu, pomôže žilinskej plavárni, pomôže žilinskému kúpalisku, pomôže všetkým žilinčanom, ktorí cez leto chcú tráviť svoj čas na kúpalisku v Žiline. A nechcú chodiť možno, ale dnes musia, práve kvôli zlej kvalite služieb, musia chodiť na kúpalisko niekde úplne inde. Ďakujem. Ďakujem pekne. Predtým, ako dostane slovo s poslednou faktickou, pán Púček, ja by som takisto krátko zareagoval na to tajné hlasovanie, dámy a páni. Nikto neupiera právo mestskému zastupiteľstvu hlasovať tajne, pokiaľ sa tak mestské zastupiteľstvo rozhodne. Chcem len povedať svoj názor na to, že z jednej strany chápem istú obavu aj pána Kapitulíka, aj nezávislých poslancov o tom, aby mohli vyjadriť svoj názor. Neviem, ako sa chcú zodpovedať pred svojimi voličmi, ako sa budú potom vyhovárať, že nie, ja som nebol ten, kto hlasoval proti, ja som bol ten, kto hlasoval za predsa. Takže ako v tomto vidím ako zásadné potretie všetkých tých vašich rečí obrovských o tej transparentnosti, o tom, ako ste zodpovední svojim voličom za všetko, čo robíte. Týmto to potvrdzujete aj vy, pán Kapitulík, aký ste úžasne otvorení a zodpovední voči svojim voličom. Viete, ak niekto zahlasuje proti, asi na to bude mať dôvod, ak zahlasuje za niekto zdrží hlasovanie, isto na to bude mať dôvod, ale bude sa aj zodpovedať pred svojimi voličmi. Kdežto za týchto okolností vy tu dávate nejakú zástenku a budeme sa teraz všetci schovovať za tajné hlasovanie. A potom bude hovoriť, nie, ja som hlasoval proti, ale to ten hlasoval proti, ako úplne smiešné komediálne veci. Ale samozrejme, to je môj názor osobný, hlasujete vy a vy budete rozhodovať o tom, či hlasujete tajne alebo nie. S poslednou faktickou pán poslanec Púček. Ďakujem za slovo. Mne sa, pán kolega Kapitulík, páči to, čo si teraz pred chvíľočku povedal, ale mne chýba k tomu nejaká koncepcia toho, čo by to malo byť, ako to by malo byť, ale ak by sme to mali schváľovať, rád by som to podporil, ale za určitých podmienok, že by tam bolo aj vecné bremeno mesta, pretože ak to raz predáme ako prebytočný majetok, proste viac nerozhodujeme a bude si tam nejaký podnikateľ robiť to, čo bude on chcieť, nie to, čo si my prajeme. Ja som za šport a preto vyhlasujem, pokiaľ tomuto nepríde, napriek tomu, že si schválite tajné hlasovanie, budem proti tajnému hlasovaniu a budem aj proti tomu, aby sme sa zbavili tohto majetku ako prebytočného. Ďakujem pekne, pán poslanec Bechný. Nech sa páči. Bol faktickú, posledná faktická, som povedal, dvakrát som to zdôraznil. Takže bude mať pán Kapitulík priestor ešte ďalej vo faktických. Nech sa páči, pán Zbechný. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja len možno len na občerstvenie pamäti, že my vlastne nehlasujeme o nič nové, tam nebolo nič doplnené. A jak si spomíname, hlasovali sme uznesenie 97, kde bol aj spolu s pozmeňovým návrhom pána Dobšoviča a zahlasovali Peter Bačinský, Jozef Bačgoň, Martin Barčík, ja, Peter Cibulka, Peter Durmis, Peter Fiabane, Robert Ficek, Jana Filipová, Ludmila Chodelková, Marian Janušek, Jozef Juriš, Martin Kapitulík, František Kosa, Dušan Maňák, Jan Ničík, Peter Ničík, Jan Pažický, Luboš Plešinger, Juraj Popluhár, Jan Puček hlasoval za, Miroslav Sokol, Emília Talafová, Anton Trnovec, Štefan Zelník a Marian Zerník. Zdržali sa traja ľudia, traja poslanci, Branislav Delinčák, Dušan Dobšovič a pán viceprimátor Patrik Roma. Proti nebol nikto. Tak len toľko. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Kapitulík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pán poslanec, že si prečítal ten zoznam ľudí, ktorí považujú tento návrh za naozaj dobrú vec a ktorí zaň hlasovali. Ja za to vám všetkým veľmi pekne ďakujem a chcem vás poprosiť, skúste ho podporiť znovu. Aby
aby som možno odpovedal aj pánovi poslancovi, nakoľko je to veľmi dôležitá vec. Tento materiál je v súlade s koncepciou rozvoja mestskej krytej plavárne, ktorú sme schválili prednedávnom na mestskom zastupiteľstve, pán poslanec, takže je tam koncepcia a zároveň je tam schválené vecné bremeno, ktoré sme schvaľovali už na minulom zastupiteľstve, ktoré obmedzuje vlastníka toho pozemku na využitie, nie dočasné, na rok, na dva, na tri, ale navždy obmedzuje ho na využitie iba na športové účely, na využitie buď plážovisko na opalovanie, alebo ako kurt na plážový volejbal. Takže myslím si, že všetky možné otázky, ktoré v súvislosti s týmto uznesením mohli vzniknúť, sú vysporiadané. Ďakujem. Pán poslanec Púček s faktickou. Pán poslanec Púček, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Mene predsa tu ešte v tom určité veci chýbajú, keďže nie je možné doplňovať do týchto programov pozmeňovaky dať. Budem hlasovať tak, ako som pred chvíľičku povedal. Najviac ma mrzí však to tajné hlasovanie. Ďakujem pekne. Opäť si neodpustím krátku poznámku na adresu členov strany Sieť, predovšetkým, ktorí dokonca spisovali petície za plnú zodpovednosť verejných činiteľov a teraz sa chcú schovať za tajné hlasovanie. Absolútne tomu nerozumiem. Ale to je typický príklad ako poslancov strany Sieť, že raz tak a potom sa schovať a potom nehlasovať a potom. Ďakujem pekne. Pán poslanec Cibulka sa ešte hlási do rozpravy s faktickou. Ďakujem. Tak ja by som sa len chcel spýtať pána Pučeka, ako je možné, že hlasoval za to a teraz hovorí, že vlastne za to hlasovať nebude. Tomu absolútne nerozumiem, lebo v podstate ten návrh prešiel, tam sa prijali aj vlastne isté argumenty zo strany mesta, argumenty od vás a teraz hovoríte, že za to hlasovať nebudete, tak absolútne tomu nerozumiem. Ja... Ďakujem pekne, pán poslanec Juriš. Ďakujem pánovi poslancovi, že nám takto predniesol a pripomenul, ktorí poslanci nám na minulom zastupiteľstve hlasovali za tento zákon a budem aj možno reagovať, lebo ja si práve myslím, že práve tajné hlasovanie je nástrojom demokratického príjmania rozhodnutí, tak aby každý z poslancov prejavil svoju vôľu úplne slobodne a preto toto aj tajné hlasovanie schvaľujem a takisto nezbavujem sa zodpovednosti pre svojimi voličmi a preto aj verejne vyhlasujem, že aj v tajnom hlasovaní budem hlasovať za tento návrh, a za toto nakladanie majetkom. Nezbavujem sa zodpovednosti pre svojimi voličmi a v obidvoch prípadoch budem hlasovať za. Osobne si myslím, že tajnosť hlasovania je základným predpokladom slobodnej voľby a znamená to, že môžeme spoľahlivo zistiť, ako ktorý poslanec má svoj názor a ako chce prejaviť svoju vôľu práve v tomto bode programu. Ďakujeme. To práve nevieme zistiť, že ako ktorý poslanec chce hlasovať. Ale to je účel. Pán poslanec Darinčák, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja si ako znovu zopakujem, že my sme verejne volení ľudia a za svoje hlasovania by sme mali niesť aj verejnú zodpovednosť. Tajné hlasovanie nás dostane do pozície, všetci sme sa spolu podielali na víťazstve, ani jeden na prehre. Potom, ako z toho ten občan bude vedieť výjsť, ako sa k tomu, ktorý konkrétny poslanec postavil. Viete, podľa toho, jak sa toto celé nakoniec vyvrbí, podľa toho sa zrazu budú meniť kabáty. A tie počty, čo budú poslanci deklarovať, vôbec nebudú sedieť s tými počtami, ktoré na konci dňa budú tu svietiť na tejto tabuli. A keď je pravda, že nezávislé hlasovanie, alebo teda tajné hlasovanie garantuje teda akože slobodu a demokratický princíp, tak dajme komplet všetky hlasovania tajné, nie? Veď vtedy bude najväčšia demokracia, keď nikdy nikto nebude vedieť, ako kto hlasoval. Toto neberem, tento argument. Ja si myslím, že by sme mali o tom hlasovať verejne. Nech ľudia vedia, ako sa každý jeden k tejto téme postavil. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Maňák. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážený prítomný, nechcem to naťahovať, ale pán kolega, ja si myslím, že občania, ja by som bol veľmi rád, aby uvideli ten roh s tou nepokosenou trávou tam oplotenou, kde sa šíria všelijaké tie alergie z tejto travy do kúpaliska, že tento roh tam už nebude a že mesto bude mať nárok, všetky tie búdy a to všetko, čo tam je, bude mať vo vlastníctve a s týmito búdami bude môcť urobiť kúpalisko, ktoré bude hodné 100-tisícového mesta.
Toto myslím, že občania uvidia a občanov nebude zaujímať, že kto čo hlasoval, a môžem povedať, ja budem hlasovať za to. Proste myslím, že je to dobrý návrh a minulé zastupiteľstvo to vlastne aj vyjadrilo. A za to chceme tajné, lebo vieme, ako to chodí v politike a kto má slobodný názor a kto nemá slobodný názor. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Sokol. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja ďakujem kolegovi Bechnemu, že naozaj to prečítali. Ja v tom nevidím vôbec problém ani v tom tajnom hlasovaní. Veď koniec koncov, ak budeme hlasovať tak, ako sme už hlasovali, čo už ľudia videli, to sa dá pekne spočítať a všetci budú vedieť naozaj, kto ako hlasoval. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec Groma. Ďakujem. Ďakujem. Mňa tu napadla taká paralela teraz, keď si Dušan povedal, že to je veľmi dobré rozhodnutie. Teraz vidíme to vaše rozhodnutie teba, tvojich nominantov za krajšiu Žilinu, keď ste súhlasili so zatrubnením Šivaku za pána primátora Harmana. Dneska ľudia sú nervózni z toho. Vy ste, aby sa rozšírila komunikácia, súhlasili, vy ste to posvetili, vy ste to urobili v rámci toho konania. Takže taký istý kšev ako vtedy sa robí aj dneska. Má to pozdomné súvislosti. Ďakujem pekne, pán poslanec Zeninčák. A ja by som možno teda navrhoval, aby sme sa vrátili späť k tomu tajnému hlasovaniu, lebo o tom sa teraz rozprávame, či budú poslanci hlasovať za, teda ten pôvodný návrh, alebo nie, to si myslím, že bude súčasťou ďalšej debaty. Teraz by sme mali ostať rídzo pri tom, či tajné hlasovanie, alebo nie. Ďakujem pekne. Pozor, ja len dávam do pozornosti, že my teraz diskutujeme o návrhu pána Kapitulíka, nie o tom, či budeme hlasovať, teda to popri tom, či budeme hlasovať tajne alebo nielen. Beží rozpráva k bodu uzneseniu číslo 97, aby bolo zrejme. Pán poslanec Fiabana, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán poslanec Groma, opäť nehovoríte pravdu. Nezúčastnili sa ani na jedného stretnutia, ktoré sme absolvovali my, kde sme protestovali proti zatrubneniu Ševáka. Takže ja sa pýtam, kde ste boli vtedy, keď ste sa mohli angažovať proti tejto akcii. My sme na tie akcie chodili a žiadali sme aj za bydlová vedenia a pán primátor vie, však máme vyjadrenie od neho, že tiež s tým nesúhlasí. Takže znova, typicky svojím spôsobom sa snažíte škandalizovať niečo, čo tak nie je. Je to nehoráznosť z vašej strany. Nemáte na svojom mieste čo robiť. Začínate reagovať fakticky na fakticky, čo je nepripustné, dámy a páni. Prosím pekne, aby ste sa upriamili vždy na toho, kto je v rozprave s faktickými poznámkami. Pán poslanec Bechný s faktickou. Ďakujem pekne a ja idem na pána viceprimátora, ktorý je v rozprave. Za seba môžem povedať, že som nikdy nebol za zatrubnenie v Šiváku, práve naopak, všetko som robil preto, aby ostal nezatrubnený, aby sa našlo riešenie, aby tam išlo viacej vody, aby prinieslo vlhkosť, vlahu aj tomu parku a aj zlepšilo životné prostredie. Ďakujem. Ďakujem pekne. S faktickou ešte pán poslanec Zelinčák. Ja sa chcem ospravedlniť za to, že som mal za to, teda, že momentálne diskutujeme len o tom tajnom návrhu, takže moja chyba, ospravedlním sa ešte raz. Čo sa týka návrhu ako takého a plavárne, to, že za to tí poslanci vtedy zdvihli ruku, to bol vtedy časopriestor. Každopádne ja som to celé konzultoval s našimi právnikmi a vecné bremeno je inštitút, ktorý sa zriaďuje v prospech tretej osoby za nejakým účelom. To vecné bremeno, ktoré bolo naformulované, alebo akékoľvek, ktoré by zagarantovalo, že mesto Žilina ako, alebo teda, že novopečený vlastník to bude musieť dodržiavať, to bude rídzo na jeho vôli a nevôli, či to bude alebo nebude dodržiavať. To brecné bremeno je právne nevymožiteľné a ja si myslím, že všetci dnes majú záujem úprimne, aby to tam fungovalo. A je to dobrá vec, ja som za to športovisko, ja som za to ležovisko, ja som za krajšie šatne, plavárne, ale... Dobre, ďakujem pekne, dámy a páni. Posledný do rozpravy, pán poslanec Groma, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dosť ma prekvapil ten návrh, že chcete tajné hlasovanie, ale je to na vašom rozhodnutí, ale musím pripomenúť, že tí, ktorí dneska navrhujú to tajné hlasovanie, tak tí bojovali za túto tabuľu, ktorá tu je pred nami. Takže sa hovorí, že vodu kážu a víno pijú. Takže tí...
aspoň vidím ten charakter tých poslancov, že keď im to vyhovuje, sme za tabuľu, keď nie, tak sme bez tabule. Ale to už je charakter každého jedného. Úplne sa stotožňujem s pánom poslancom Kapitolikom, že na tej plavárni sú zlé služby, a to z toho dôvodu, že tá zmluva, ktorá bola pred 15 rokmi uzatvorená pri predaji toho majetku, ktorý sa predával za 500 korún slovenských, tie pozemky, tak sa tam mala vybudovať nejaká infraštruktúra. Do dnešnej doby tá zmluva nie je naplnená. Namiesto toho, aby ste sa pýtali toho kupujúceho, prečo tak neurobil, prečo oklamal a zaviedol verejnosť a Žilinčanov, ste tak neurobili, a namiesto toho tu lobujete a stále podsúvate nejaké materiály. Nikto nikomu nekázal kupovať ďalšie rohy, aby si sceloval ďalšie a ďalšie parcely. Takže toto konanie jasne hovorí, že to je špekulatívne konanie. Ale zase vy ste podľa týchto reakcií, ktoré tu aj ukazujete, asi prisluhovačom týchto špekulácií. Je to na vás. Ďalšia vec. Nikdy nemôžem zahlasovať za majetok, keď sa hovorí, že plaváreň je prebytočný majetok mesta. Plaváreň nie je prebytočný, je to územie, ktoré je pre mňa nedotknutelné, a určite nebudem poplatný vašim kšeftom, ktoré tu teraz robíte. Nevrám, že ste zobrali niekto za to peniaze, ale niekto sa dá kúpiť aj prázdnymi rečami, a uvidíme dneska, kto sa dal kúpiť a kto sa nedal, ale možno, že preto chcete to tajné hlasovanie, aby sme nevideli, kto sa dal kúpiť. Bol som na plavárni minulý týždeň, rozprával som sa s ľuďmi, zamestnancami a tak ďalej, prosili nás, aby, dúfam, že to neprejde, lebo vznikne ešte horšia situácia, ako je teraz. To ihrisko chátra, bol som tam niekoľkokrát, je tam malá účasť a každý, kto si chce zahrať slušný volejbal, radšej ide do extrém parku, do nemocnice alebo nie na Bôrik. Čiže absolútne nie je to využité, toto športovisko. Takisto. Vy, poslanci, hlavne tí nezávislí, sa dokážete zaoberať anonymom na zastupiteľstve, ale nedokážete zaujať stanovisko k petíciu, ktorú podpísalo 800 ľudí. Poviete, že to boli zmagorení občania, tak keď podľa vás 800 ľudí sa dá zmagoriť, tak to je také úbohé argumentovanie, ale zase ste určite poplatní nejakým rečiam. Takže vyčerpal som všetko, ďakujem za pozornosť, príjemné hlasovanie. Ďakujem pekne, pán poslanec Cibulka s faktickou na pána Gromu. No tak ja tiež nie som fanúšikom tajných hlasovaní, takže v tomto prípade budeme hlasovať proti, ale úplne chápem kolegov, prečo to navrhli, pretože je tu istá skutočnosť, že niektorí poslanci sú viazaní skôr stranickou morálkou a veto, prelomenie toho veta je vážna vec, predpokladám, že je tu istý predpoklad, že by hlasovali inak, jednoducho ako predtým. Vidíme to u pána Pučeka napríklad, ktorý zmenil názor o 180 stupňov. Tak z tohto hľadiska to chápem, aký nebudem hlasovať za ten hlasovanie. Myslím, že isté opodstatnenie to bohužiaľ má. Pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Groma, ja nebudem reagovať a nebudem sa znižovať na vašu úroveň komunikácie na tejto pôde, ktorá je podľa mňa posvetná a patrí Žilinčanom. Ale poviem vecne. Minule ste hovorili, že na petície 700 ľudí, teraz hovoríte 800, neviem, či som nečítal niekde 600. Nikto z nás tú vašu petíciu doteraz nevidel, to je holý fakt. Ďalšia vec, stále tu hovoríte, že niekto neplní nejaké podmienky zo zmluvy. Ja túto zmluvu mám, kľudne vám ju dať naštudovať, a jediný záväzok, ktorý je tam, je prevádzkovanie ihrisk na plážový volejbal najneskôr od 1.9.2009 a tak ďalej. Nie je tam nič o týchto veciach. Napriek tomu, tie veci, ktoré vy hovoríte, tak my sme si tiež boli pozrieť v tom areáli a sú splnené, a už neviem, či 20 rokov alebo koľko majiteľ ihriska dodržiava, napriek tomu, že mal iba 5 rokov, to vecné bremeno a tento areál nerozpredal, nerobí tam žiadnu inú činnosť, iba šport. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Keď sú tam vybudované také úžasné podmienky, prečo chodia športujúci potom na toalety na plavare? To mi vysvetlíte, pán poslanec. Pani Chodelková, nech sa páči s faktickou. Ja teda na pána Gromu pár poznámok, aby sme boli mali v tom jasno. Na mestskom zastupiteľstve mimoriadnom 21.8. sa vytiahla petícia 700 podpisov.
Zaujímavé, že mesto prijalo túto petíciu až 24.8., čiže ako ste mohli vedieť, ako dopadla, to sú 3 dni po mimoriadnom mestskom zastupiteľstve, to je ad 1. Zaoberáte sa petíciou 800 hlasov, nezaoberali ste sa petíciou 2000 hlasov, ktorá nebola ani zaprotokolovaná v meste na mestskom úrade. A čo sa týka tej tabule, o ktorú sme teda sa zaslúžili, tak to nemá nič spoločné s týmto tajným hlasovaním alebo s tajnými hlasovaniami, ktoré možno budú v budúcnosti. Ďakujem pekne, pán poslanec Púček. Ďakujem pekne. S faktickou poslednou na svoje vystúpenie pán Groma, ja si ešte dovolím takisto s faktickou zareagovať, dámy a páni, vrátim sa k meritu veci. Máte síce napísané odôvodnenie nepodpísania uznesenia. Ako primátor mám na to právo, pretože sa domnívam, že toto uznesenie je zjavne nevýhodné pre mesto. To je to podstatné, čo si myslím a aký názor na to mám. Zopakujem, že uznesenie tvrdí, navrhnuté uznesenie pána Kapitulíka, že časť parcely 514628 je prebytočné, čo v žiadnom prípade nie je možné. Pán kontrolór to na mestskej rade niekoľkokrát zdôraznil. Vidím, že ako nerešpektujete ani len názor hlavného kontrolóra. V poriadku, je to váš názor. Po druhé, budú vyrúbané stromy. To sa nedá nejakým spôsobom poprieť, pretože ak tam má niečo stáť nové, tak stromy musia ísť dolu. Tie stromy sú využívané, tieň je využívaný. Po tretie, v samotnom areáli plávarne už fungujú 3 plážové ihriska, ktoré sú využité podľa mojej informácie na 10-15%. Neviem, prečo by tam bolo treba robiť ďalšie. Všade absentuje uvedenie zámeru, čo konkrétne by chcel pán Holienčík ako konečný potenciálny vlastník vlastne realizovať, či nafukovaciu halu. Máme však list od prezidenta SVF, že hala už bude postavená inde, takže neviem, kto nás zavádza. Po piaté, areál plavárne už v minulosti utrpel nekoncepčným rozpredávaním jeho časti, aj pánovi Holienčíkovi. Po šieste, už v čase, ako tu už bolo povedané, 15 rokov bol zaviazaný a citujem, investovať do dostavby spomínanej nehnuteľnosti do výstavby tribúny pri ihriskách. V blízkej dobe chceme dokončiť výstavbu tribúny, šatní s klubovňou, s prchami, financovanú z vlastných zdrojov. Nič z tohto nebolo spravené. Nič, dámy a páni. Pozemok, ktorý je uvádzaný v pôvodnom areáli, má na konci reťazca nadobudnúť pán Roman Holienčík. Ako fyzická osoba nie je žiadny volejbalový klub, len fyzická osoba. A tak ďalej. Treba rešpektovať nedotknutelnosť mestskej plavárne v zmysle územného plánu. A už nehovorím o tom, za akú cenu bola nadobudnutý pozemok a za akú cenu ho teraz vlastne chceme odkúpiť nazad. Neporovnateľné sú, neporovnateľné, dámy a páni. A čudujem sa poslancom, ktorí sa váhajú hlasovať o každej pochybnej veci, či im toto naozaj, toto všetko, čo som povedal, nevadí. Ďakujem pekne za pozornosť. Poslednú faktickú, pán poslanec Groma. Pardon, ešte pán Kapitulík, aby si mohol byť posledný. Nech sa páči, pán poslanec Kapitulík. Pardon. Ďakujem veľmi pekne, pán primátor, veľmi si vážim a som rád, že vám záleží na rozvoji nášho kúpaliska a plavárne. Akurát 6,5 roka ste v tejto veci takmer nič neurobili, ak vôbec niečo. My tu už rok a pol predkladáme riešenia, ako služby na plavárni pozdvihnúť ďalej. Takže iba toľko k tej vašej starosti a k jej úprimnosti. Ja verím, že aj týmto krokom sa dostaneme naozaj k tomu, že Žiličania budú mať krajšiu plávareň, krajšie kúpalisko s kvalitnejšími službami, lebo podľa mňa si ho zaslúžia. Sú teplé leta a ľudia chcú chodiť von, nechcú sedieť doma v paneláku. Ďakujem veľmi pekne. Rozhodne s vami súhlasím v tom, že všetci chceme, aby plávareň fungovala, slúžila, robíme všetko preto, aby sme robili najprv veci na technológii, pretože tam je tá najväčšia hrozba a preto, ak máme dať nejaké peniaze, najprv dáme tam, kde je to najviac potrebné, nie na nejakú kupu pozemkov, ktoré v tejto chvíli nie sú tak dôležité ako napríklad technológia čistenia vody.
Isto ste taký fundovaný odborník, ako na všetko sa prezentuje pán Kapitol, že by ste mohli tieto informácie mať. A isto máme pán Fiabane ako dennodenný prenajímateľ dráh na plavárni, potvrdí, v akom stave je technológia plavárne a tak ďalej a tak ďalej. A tam treba predovšetkým dávať peniaze. A my sme urobili za 6 rokov na plavárni dosť, pretože sme dostali z iných čísel červených, ktorý bola, a vykazuje podstatne iné výsledky, ako to bolo za čias panovania pána Harmana, vášho voľakedy úžasného stranického vzoru. S poslednou faktickou pán poslanec Groma. Ďakujem. Ďakujem za slovo. Ja si myslím, že alfa omega rozvoja plavárne nie je tento kšek, ktorý chcete teraz urobiť, ale to, že sa mala urobiť koncepcia, a tu ste minulosti odmietli. K tomu petičnému výboru podpísalo petíciu 727 ľudí. Po skončení petície prišlo ďalších ešte 146 podpisov, ktoré už neboli do tej petície zaradení. Prečo som o tom vedel? Lebo som člen petičného výboru. Čiže ja som mám najlepšie informácie, pani poslankyňa. A ďalšia vec, každý jeden z týchto ľudí, ktorý sa podpísal, je tam aj adresa, dostane potom písomnú odpoveď odo mňa, ako dopadlo ich požiadavka, ako ste hlasovali dneska. Čiže môžete 770 ľudí dostane pekne odpoveď, tak sa na to potom pripravte, keď sa budú na vás obracať. A takisto aj nemám problém, aby pán Holinčík mal nejaký pozemok na plavárni a chce robiť rozvojové aktivity pokojne, ale správame transparentnú, čistú, nájomnú zmluvu na tieto pozemky, a kde sa zaviaže obidve strany na korektné... Ďakujem pekne. Končím rozpravu, dámy a páni. Slovo má predkladateľ, nech sa páči. Záverečné slovo. Prihláste sa, ak máte záujem o záverečné slovo, pán Kapitulník. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som zvýraznil asi iba tú najpodstatnejšiu vec, o ktorú tu ide. Napriek tomu, že niektorí kolegovia sa snažia z toho robiť niečo, čím to nie je. A tá debata je tu naozaj už vyše roka. Veľmi intenzívne a podrobne sa rozprávame o tom, čo chceme robiť s plavárňou. Schvaľovali sme koncepciu na návrh primátora rozvoja areálu mestskej krytej plavárne a kúpaliska. Tento návrh je plne v súlade s touto koncepciou, kde hlavnými bodmi práve tejto koncepcie boli vysporiadanie týchto rohov, ktoré dnes sú v súkromných rukách. Mesto Žilina týmto návrhom získa 2 zo 4 týchto rohov, získa navyše 842 metrov štvorcových na ďalší rozvoj, na plážovisko, na šport, na kvalitnejšie služby, ktoré dnes veľmi chýbajú. Včera alebo predvčerom mesto Žilina dalo vonku nejaké vyjadrenie pán hovorca o tom, že o 40% klesla návštevnosť kúpaliska oproti minulému roku v júli. Ako hlavný dôvod dali zlé počasie. Ja si nemyslím, že je to zlé počasie. Možno pár dní bolo škarečích, ale som presvedčený, že za tým poklesom je práve to, že plavárne a kúpaliska naokolo sa rozvíjajú a tá žilinská plaváreň spí. Spí už možno 10 rokov, sa nachádza na jednom mieste a nerozvíja sa. A Žilinčania si podľa mňa zaslúžia viac. A toto je účelom tohto uznesenia. Lebo nám záleží na ďalšom rozvoji plavárne, záleží nám na tom, aby sme ju posunuli, čo sa kvality služieb týka ďalej, aby Žilinčania mali kam cez leto chodiť. A nerozprávame o tom, ale navrhujeme konkrétne kroky. A toto je jeden z tých konkrétnych krokov. Rozprávame sa o ňom vyše roka. Zo všetkých strán bol naozaj atakovaný, argumentovaný. Myslím si, že povedalo sa k tomuto absolútne všetko, čo sa k tomu malo povedať, koľkokrát aj podstatne viac, vieme, o čom hovorím, a chcem všetkých poprosiť, opätovne poďakovať za to, že ste podporili tento návrh celej tej šnúre toho roka, a chcem vás poprosiť, je to dobrý návrh. Verím, že aj vy to tak vnímate, ak to tak vnímate, prosím vás, skúste zahlasovať za podporme lepšiu a krajšiu plaváreň pre Žilinčanov. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, dámy a páni, pristúpime k hlasovaniu a najprv o procedurálnom návrhu, ktorý predniesol pán poslanec Kapitulník, aby sa hlasovalo o tomto bode programu tajným hlasovaním. Dávam teda hlasovať o tomto návrhu. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Prezentovaných 26 poslancov, nech sa páči, hlasujte.
za bolo 16 poslancov, proti bolo 8 poslancov, zdržal sa jeden, nehlasoval jeden, konštatujem, že tento návrh bol schválený. Vyhlásim teraz polhodinovú prestávku, aby sme sa technicky nejakým spôsobom vedeli na to pripraviť. Škoda, že to nepovedali dopredu, boli by sme už pripravení, pán poslanec. Prosím. Ako je to pripravené? Nerozumiem ešte raz. Jaké zápisnice, jaké hlasovacie listky? Tak mi to dajte sem. Dajte sem, polhodinová prestávka je žiadúca v tejto chvíli. Alebo 15 minút, koľko? Koľko je potrebné? 20 hodiny. Ak je všetko pripravené, tu ide vlastne, aby sme mali hlasovacie listky, každý z vás ich vyplní a hodí niekam, hej? Nie, musím ich označiť. V mysle zákona... Moment, tak prečítam si, čo hovorí kto. Rokovací poriadok mestského zastupiteľstva. Tajné hlasovanie riadí, na jeho priebeh dozerá volebná komisia, zvolená pred mestským zastupiteľstvom, pričom jej status platí dovtedy, kým mestského nerozhodne inak. Komisia vydá poslancom pri vstupe do priestoru určeného na tajné hlasovanie hlasovacie lístky a následne spočítava hlasy a vyhotovuje zápisnicu o výsledku tajného hlasovania. Volebná komisia bola zvolená na začiatku... Návrh bol aký, pani, do koho, ešte raz? Kto dával návrh? Vy ste dávali návrh ešte raz na... Vidím, že pekné zastúpenie z každého klubu ste dali, kde je Smer, sa pýtam. Ešte sme nehlasovali o tom, takže predtým, ako dám hlasovať, dávam pozmeňujúci návrh. O volebnej komisii sme nehlasovali. Nehlasovali sme o volebnej komisii. Ešte raz. Ja som dával hlasovať o tom, či budeme hlasovať tajne alebo netajne. Nie o tom. O pozor, pozor, pozor. Ešte sme nehlasovali o komisii. Prerušujem na pol hodinu rokovanie. Budeme pokračovať za pol hodinu. Keby sme pokračovali v rokovaní mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že pri hlasovaní o potvrdení alebo nepotvrdení teda tajného hlasovania sme schválili aj komisiu. Je to tak, bola členovia boli prečítaní, bola to súčasťou teda uznesenia, ktoré bolo navrhnuté, takže schválili sme komisiu zložení Fiabane, Pažicky, Juriš, Ničík a Bratova. Môžem len krátky koment naozaj, že nikto z navrhovateľov sa neunúval do komisie transparentne dať aj členov iných klubov, ako len opozičných, čo ma nesmierne mrzí. Našťastie sa tu ešte niekto dopísal pani Brátovu, aby ako tak bola zachovaná nejaká transparentnosť toho procesu, respektíve vyváženosť. Dobre, čiže komisiu máme schválenú. Požiadam teraz predsedu volebnej komisie, pána Fiabane, aby povedal, akým spôsobom a kde sa bude hlasovať, ako budú označované hlasovacie listky, ktorý listok bude považovaný za neplatný, tak aby bolo každému poslancovi úplne všetko jasné. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Takže kolegyňa, kolegovia, hlasovanie prebehne nasledovne. Všetci poslanci opustia, toto je volebná miestnosť, všetci poslanci a prítomní opustia volebnú miestnosť, vo volebnej miestnosti zostane len volebná komisia v zložení, ktoré sme schválili. Potom budú poslanci postupne vstupovať do volebnej miestnosti. Pri stoliku volebnej komisie si prevezmú hlasovací lístok a súčasne sa podpíšu v zozname poslancov. S hlasovacím lístkom si sadnú niekde na voľné miesto prázdne a na hlasovacom lístku, kde sú tri možné varianty hlasovania a alternatívy, krížikom zaškrtnú tú, ktorú sa rozhodli teda dať svoj hlas, či krížikom, nie kvačkou, nie žiadnym, ale krížikom do toho štvorčeka dajú svoj hlas a takto lístok potom hodia do tej hlasovacej urny, ktorá je položená tu a opustia miestnosť, akonáhle opustia miestnosť, prichádza ďalší poslanec. Takto prebehne hlasovanie.
po hlasovaní posledného poslanca komisia, volebná komisia zráta prijaté hlasovacie lístky, rozdelí neplatné a platné. Každý hlasovací lístok pre vašu kontrolu musí byť opečiatkovaný Mestským úradom v Žiline. Áno, je ich pripravených 28, podľa toho, ako sme sa odprezentovali na začiatku zastupiteľstva. Čiže 28 hlasovacích lístkov, platný hlasovací lístok je označený pečiatkou Mestský úrad v Žiline a platný je vtedy, keď je tam krížikom zaškrtnutá jedna z tých možností. Čiže volebná komisia potom zráta výsledky volieb, oddelí neplatné od tých platných a takto už potom prítomným poslancom, ktorí budú tu, oznámi výsledky hlasovania. Sice kolega Juriš navrhoval, že môžeme to robiť aj tak, že po odovzdaní posledného hlasu sa poslanci vrátia do miestnosti, aby mohli pokračovať zastupiteľstvo v programe a volebná komisia môže odísť vonku. Či nie? Takto? Dobre. Ste súčasťou, nemôžu sa vynášať lístky poprvé, po druhé, vy ste súčasťou rokovania ďalších bodov. Dobre, poslanci, dobre, čiže... tak potom táto alternatívne. Čiže volebná komisia si splní všetku svoju úlohu, poslanci sa vrátia a volebná komisia oznámi výsledky hlasovania. Lístky sa nemôžu vynášať volebné miestnosti, čo nám musíte spočítať, zrátať a tak ďalej. Jasné. Tak ďalej. Ako náhle skončíte, vtedy budeme pokračovať v rokovaní. Tak. Neprerušujeme, prosím vás pekne, zdržujte sa tu, aby sme hneď vedeli pokračovať. Ďakujem pekne. To je všetko. Takže môžeme, dámy a páni, teraz pristúpiť k voľbe tajnému hlasovaniu. Nech sa páči, von. Poprosím poslancov, aby opustili, aj prítomných, aby opustili hlasovaciu miestnosť, a volebnú miestnosť. Dobre, ďakujem pekne, dámy a páni, budeme teda pokračovať. Poprosím predsedu komisie, aby nás oboznámil s výsledkami hlasovania tajného. Vážená kolegyňa, vážení kolegovia, pán primátor, dovolte, aby som vás oboznámil s výsledkom tajného hlasovania k uzneseniu číslo 97/2016. Počet vydaných hlasovacích lístkov bol 26. Počet poslancov, ktorí potvrdili uznesenie, to znamená boli za, bolo 17. Počet poslancov, ktorí nepotvrdili uznesenie, to znamená boli proti, boli dvaja. A počet poslancov, ktorí sa zdržali hlasovania, tak to bol počet 7. Počet poslancov, ktorí neodovzdali hlasovacie lístky, 0. A počet neplatných hlasov, 0. Tuto zápisnicu podpísali všetci členovia zvolenej volebnej komisie. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Dámy a páni, na základe výsledkov tajného hlasovania teda konštatujem, že návrh na uznesenie nebol schválený. Budeme pokračovať bodom 3, ktorým je potvrdenie uznesenia číslo 114/2016. Vyzývam jedného z poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí iniciovali mimoriadne zastupiteľstvo, aby uviedli tento bod programu. Kto to bude? Pán poslanec Juriš, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážené dámy, vážení páni, pán primátor. Rovnako aj v tomto prípade bolo nepodpísané uznesenie, kde sme schválili dodatok k rokovaciemu poriadku mestského zastupiteľstva. Ja chcem dať hlavne na úvod do pozornosti, že práve rokovací poriadok mestského zastupiteľstva je rokovacím poriadkom práve zasadnutí mestského zastupiteľstva, takže nevidím žiadne opodstatnenie, aby takýto návrh nebol prijatý, pretože pán primátor ho mal rešpektovať, pokiaľ si ho takto poslanci príjmu. Ak si my ako poslanci schválime a potom podľa neho rokujeme, tak je to len náš poriadok, podľa ktorého sa máme naďalej riadiť. Dávam do pozornosti, že tento rokovací poriadok môže byť v každej samospráve iný, v každom kraji iný, preto sa to volá rokovací poriadok mestského zastupiteľstva v Žiline. To znamená, môžeme tam nastaviť podmienky, ktoré možno nie sú štandardné v iných samosprávach, ale práve pre naše zastupiteľstvo sa takýto rokovací poriadok štandardným môže stať. Mojím zámerom pri tomto návrhu bolo jednoznačne zadefinovať aj niektoré pojmy, ktoré boli rozporuplné a nejednoznačné, tak aby sa zamedzilo aj rôznym špekuláciám, výkladom a tak ďalej.
Jedným z tých bodov bolo práve zamedzenie, pretože už viackrát sme boli svedkami aj toho, že určití poslanci predkladali svoje materiály, návrhy viackrát a k týmto sa už zastupiteľský zbor vyjadril prostredníctvom hlasovania a vyjadril svoj súhlas alebo nesúhlas, hlavne hovoríme o nesúhlase a to hovoríme tu v prípade nadpolovičnou väčšinou všetkých prítomných poslancov, čím dal zastupiteľský zbor jasne najavo aj názor, že nesúhlasí s uvedeným materiálom. Preto ten jeden z návrhov bolo, že pokiaľ tento materiál bude viackrát prikladaný do zastupiteľstva, nie, že nemôže byť predložený, ale budeme na začiatku zastupiteľstva predsedajúci dá o ňom hlasovať, či bude alebo nebude z nich zaradený na rokovanie mestského zastupiteľstva. Čiže právo poslanca predkladať materiál na rokovanie mestského zastupiteľstva týmto nebol nejakým spôsobom porušený. Práve naopak, mohli by zastupiteľstva kratšie, konštruktívnejšie, odbúralo by sa politikum z mestského zastupiteľstva, pretože hlasovanie o takomto návrhu by bolo viac menej automatické. Chcem dať do pozornosti aj ustanovenie článku od paragrafu 10 odstavec 5 písmeno A rokovacieho poriadku, že na prijatie uznesenia je potrebná nadpolovičná väčšina prítomných a za tento návrh uznesenia hlasovalo 16 poslancov, zmeny rokovacieho poriadku samozrejme hovorím, proti boli len 4 poslanci a zdržal sa jeden poslanec celkového počtu 21 poslancov, to znamená opäť výraznou väčšinou všetkých poslancov, sme si my poslanci zvolili spôsob, akým chceme rokovať v tejto miestnosti. Preto nevidím dôvod na pozastavenie tohto uznesenia. Nemyslím si, že toto uznesenie nejakým spôsobom obmedzovalo ostatným poslancov vo vyjadreniach ich názorov, pretože mestské zastupiteľstvo je zbor a keďže tento materiál bol prijatý väčšinou poslancov, mestské zastupiteľstvo je zbor, kde menšina by mala a musí dokonca rešpektovať rozhodnutie väčšiny. A v tomto prípade by to takto aj malo byť. V odôvodneniach, prečo toto uznesenie nebolo podpísané, bolo uvedené aj nesúlad s legislatívou. Ja som si však ale riadne prečítal a nevidel som, ale skutočne nevidel som a nebol uvedený žiaden všeobecne právny predpis, ktorý bol porušený a spomenutý nález Ústavného súdu, ktorý bol vo svojej námietke uchytený, bol len vytrhnutý z kontextu a vôbec ani nesúvisel s predkladaným materiálom, preto aj považujem toto nepodpísanie materiálu uznesenia za nedôvodné a preto sme ho dali na rokovanie dnešného zastupiteľstva, aby sme opätovne prerokovali, či takéto uznesenie, či chceme podľa tejto zmeny, ktorú sme si odsúhlasili výraznou väčšinou, rokovať na ďalších zastupiteľstvách, alebo či sa potom vrátime k nejakým starým veciam, alebo prípadne zmeníme celý rokovací poriadok. Ja si myslím, že práve toto nám mohlo pomôcť skrátiť čas a odstrániť politikum zo rokovaní mestského zastupiteľstva. Ďakujem, to je všetko. Ďakujem pekne, dámy a páni, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, kto sa hlási do rozpravy. Do rozpravy sa hlási pán poslanec Groma. Končím teda možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Dovolím si len krátku poznámku na úvodné slovo. Pán poslanec, ty sa tu stále oháňaš, lebo niekoľkokrát si zdôraznil, že vysokou väčšinou 16 poslancov, a dokonca si povedal, 16, že ako výraznou väčšinou všetkých poslancov. Nie všetkých prítomných poprvé, a 16 poslancov nie je výrazná väčšina všetkých poslancov, pretože je to minimálna možná väčšina. Čiže korektné by bolo, keď je takýto stav, že 16 poslanci iba schválili tento návrh, naozaj stiahnuť za týchto okolností, ako úplne pragmaticky, povenovať sa tomu, dať to spoločne dohromady a potom to odhlasovať výraznou väčšinou poslancov. To je môj návrh. Alebo takto by som postupoval ja. Samozrejme, že to rozhodnutie je na vás ako na predkladateľov a ja budem rešpektovať vaše dnešné hlasovanie. Som sa však stále proti, svoje námietky som jednoznačne vyjadril, prečo som nepodpísal uznesenie, ktoré som nepodpísal, takže nejdem ho už ďalej opakovať. To rozpráva pán Groma, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som to už povedal aj na predchádzajúcom zastupiteľstve, že nikto z vás mne nemôže zobrať právo na to, aby som predložil akýkoľvek materiál do zastupiteľstva. Ja už mám pocit, že sme to ako kocúrkové. Niekto
alebo túto predkladateľ návrhu a tých doplnkov a zmien, pán poslanec Oko v kuse dáva nejaké návrhy, lebo keď sa mu nepáči, ako niektorí poslanci reagujú, tak svojím demokratickým postupom ho chce vyblokovať, aby nemohol slobodne a vážne prejaviť svoj názor. Sám si povedal, pán poslanec, že si ctíš a rešpektuje zákon. Zákon jasne hovorí, že podpanec má právo. A potvrdzuje to aj to, čo si povedal, že primátor musí dať o ňom hlasovať. Tak asi keď musí dať o ňom hlasovať, tak ho má právo predložiť. A ty nemáš, ani zastupiteľstvo nemá právo zakázať poslancovi predložiť akýkoľvek materiál, pretože všeobecne záväzné nariadenie alebo uznesenie mestského zastupiteľstva má nižšiu právnu silu ako zákon Národnej rady. Je to úplne jednoduché a takisto musím ešte povedať, že hlavne poslanci za stranu Sieť, nezávislí a za Srdce pre Žilinu a ešte neviem, ktorí ste tu po ľave, ako ste sa poštiepili, tak ste hovorili, že chcete dnes nejakú kultúru. Absolútne som bol zhnúsený z vás, keď odišiel poslanec Púček a robil ste si tú srandu, že treba vyčistiť lúster nad ním, aby mu to lepšie pálilo a podobne. Takže ten humus, ktorý tu dávate do zastupiteľstva, ste práve vy. A toto je tá kultúra prejavu. Všetko to je na tom zázname, budem vám to pravidelne a často pripomínať. Čiže tento návrh nepodporím, je v rozpore so zákonom a nikto z vás nemôže mi zobrať moje právo predložiť materiál a v prípade, že bude takýto zlý návrh schválený, tak určite podniknem kroky na príslušnej prokuratúre. Ďakujem. Ďakujem pekne, dámy a páni. Končím do rozpravy sa hlasí pán poslanec Juriš s faktickou, nech sa páči. Faktickou. Záverečné slovo, nech sa páči. Takže len opäť krátkosti budem reagovať. Ja keď som hovoril o výraznej väčšine poslancov, hovoril som o tom, že prítomných bolo 21 poslancov a z 21 poslancov podporilo tento návrh 16 poslancov, čo si myslím, že z 21-16 je výrazná väčšina, len 4 boli proti. Tu, Paťo, s tebou, áno, súhlasím, zákon, ktorý má vyššiu právnu formu, je nadriadený aj rôznym všeobecným záväzným nariadeniam alebo iným predpisom, ale ešte raz, ja to teraz prizvukujem, nikto neberie poslancovi právo predložiť materiál. Týmto spôsobom neberieme, prizvukujem to ešte raz, neberieme právo poslancovi predložiť materiál, pretože poslanec materiál predloží, materiál sa prerokuje v komisiách, materiál prejde mestskou radou, akorát automaticky, pokiaľ budeme vedieť, že tento materiál už tu bol viac razy predložený, predsedajúci dá návrh poslancom, aby rokovali, či tento materiál bude alebo nebude prerokovaný v mestskom zastupiteľstve. Toto isté právo, Paťo, len trošku prenesenom zmysle, máme aj dneska, kedy my na začiatku rokovania, a keď hovoríme o tom, či budeme rokovať alebo budeme doplňať nejaký bod programu, môžeme hlasovať ako poslanci, že dáme vylúčiť nejaký bod programu, lebo už prerokovaný bol. Môžeme to urobiť my poslanci, ale musíme to urobiť na základe zase nejakej dohady. A toto je to politikum, ktoré som nazýval, že takto to budú musieť robiť poslanci, takto to mohlo byť automatické. Toto bola jediná vec, ktorá tam mala byť doplnená. A nehľadaj v tom nič iné, žiadne obmedzenie právomoci poslanca, práve opačne zjednodušenie a stransparentnenie rokovaní mestského zastupiteľstva. To je všetko, ďakujem. Ďakujem pekne, dámy, končím teda rozpravu k tomuto bodu programu. Pristúpime k hlasovaniu. Nech sa páči, prezentujte sa, môžeme hlasovať. Prezentovaných. Za bolo 18 poslancov, proti bolo 5 poslancov, dvaja sa zdržali. No ale si sa neprezentoval, pán poslanec. A ten rokovací poriadok je jasný. Pred každým hlasovaním sa prezentoval. Sa nedá, no. Vy ste si ho skladili. Teraz sa to odtočilo. 18. To není. To už neplatí, pán poslanec, to sme si už zmenili, takéto veci. To je váš rokovací poriadok. Ďakujem, výsledok je jasný, ďakujem pekne, neschválili sme tento návrh. Môžete ho predložiť opätovne, pán poslanec, pretože týmto pádom môže, kto chce prekladať kedykoľvek, čo chce,
máte možnosť ho predložiť opätovne. Ďakujem pekne. Pristúpime k ďalšiemu bodu programu, ktorým je, dámy a páni, návrh kontroly servisných prác a efektivity prevádzky oboch automobilov značky Mercedes. Nech sa páči, poprosím pána Lumíra Bechného, aby, ale kto bude predkladať návrh teda? Nech sa páči, aby návrh uviedol. Ešte raz, rokovací poriadok, ktorý sme si schválili týmto zastupiteľstvom, hovorí, že každý prítomný poslanec sa zaprezentuje, inak sa nebude prihliadať na jeho hlas v nasledujúcom hlasovaní a zároveň sa nebude počítať ani do počtu prítomných. Nie, vy nedávate návrh. Návrh môže dať príslušný poslanec. Pán poslanec Maňák mal možnosť, že v prípade, že sa poslanec nachádza v rokovacej sále a nezaprezentoval sa na jeho požiadanie, nie na požiadanie pána Kapitulíka, ale na požiadanie pána Maňáka, vyhlási predsedajúci novú prezentáciu. Takže bol by som láskavý, keďže najdlhšie pôsobiaci poslanec v tomto zastupiteľstve z vás všetkých by mohol ovládať rokovací poriadok. Pán poslanec Maňák, nech sa páči, mám dať vyhlásiť novú prezentáciu. Ďakujem. Vyhlasujem teda predchádzajúce hlasovanie za zmetočné a budeme hlasovať opätovne, dámy a páni, o predchádzajúcom bode programu, bod číslo 2. Takže prosím pekne, prezentujte sa, budeme hlasovať. Pred hlasovaním. Čo? A to má byť pred hlasovaním, sa musí dať. Pred hlasovaním. Nie. Áno, pred hlasovaním novú prezentáciu, nie po hlasovaní. Pred hlasovaním. Nie, nie, to nie je bežné, to nie je súľadie zákonu. Po prezentácii, nie je napísané po hlasovaní. Je tam napísané opakované prezentácia. Je to jasne napísané. Poslanec sa inak nebude prihľadať, hej. V prípade, že poslanec sa a nezaprezentoval sa, jeho požiadam vyhlási prezentáciu. Nie je po hlasovaní. Za bolo 20 poslancov, proti boli 3, zdržal sa nikto. Konštatujem, že úsmev sme schválili. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči, bod 3. Bod 4, pardon, nech sa páči pán poslanec Bechný. Moment, moment, pokračujem. Táto požiadavka musí byť znesená pred samotným hlasovaním, čo nebolo. Toto hlasovanie bolo zmetočné, predtým bolo správne. Počkaj, ja predsedám, Patrik, nejakú. Vybavené. Bod číslo 4, nech sa páči. Prokurátor zruší. Ďakujem, pán primátor, za slovo. Bod, ktorý idem predložiť, bol čiastočne predložený už na minulom zastupiteľstve Petrom Ničíkom, skladal sa z dvoch bodov. Vy ste to nepodpísali z dôvodu toho prvého bodu, kde bolo, mala byť kontrola obstarávania a vy ste tak vyredukovali, že vlastne to nemôže byť podpísané a tým pádom nebol schválený ani ten druhý bod. Tak ja to dávam teraz ako samostatne, vychádzam z toho návrhu, ktorý vypracoval Peter Ničík. No, sú tam drobné chybičky, dva tume, tak to sa spravňujem, to je moja chyba. Hore, chybičky, číslo materiálu 2015, hej, má tam byť 16. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje výkon kontrol servisných prác a ekonomiky prevádzok oboch služobných osobných automobilov značky Mercedes za roky 2014 a 2015 vrátane spotreby pohonných hmôt. Za druhé, poveruje hlavného kontrolóra mesta Žiliny vykonať kontroly a predložiť výsledky kontrol poslancov mestského zastupiteľstva do 30. októbra 2016. Hlavné zameranie výkonu kontroly. Preveriť hospodárnosť a transparentnosť oprav oboch mestských osobných automobilov značky Mercedes. Na základe vyjadrenia hovorcu mesta Žilina od roku 2014 opravy osobného auta Mercedes zakúpeného v roku 2001, ktorý mal najazdené viac ako 685 000 km, stáli mesto spolu 62 710 eur. V roku 2014 25 000, približne v rok 2015 31 000 a rok 2016 6 500. Druhý bod, preveriť hospodárnosť a oprávnenosť jednotlivých jazd za roky 2014 a 2015 u oboch automobilov značky Mercedes. Dôvodová správa v súvislosti s medializáciou nákupu nového služobného vozidla pre primátora mesta a tlačovej správy hovorcu mesta vznikli otázky o efektivite používania týchto dvoch automobilov. Na verejnosť prenikli dokonca informácie, že vozidlo primátora spotrebuje za rok viac benzínu než všetky motorové vozidlá mestskej polície. Nastala preto otázka, či sa tieto vozidlá využívajú efektívne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, dámy a páni. Do rozpravy sa hlási pán kontrolór. Nech sa páči.
Končím možnosť prihlásiť do rozpravy. Máte slovo, pán kontrolór. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážený pán viceprimátor, vážený pán poslanec, vážený pán poslanec, vážený prítomný. Chcel by som reagovať na vystúpenie alebo predkladateľa pána Bechného. A do vašej pozornosti, už to povedal aj pán primátor, by som chcel dať článok 8, odsek 2 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva. Ako ste aj povedali, sa tu máte riadiť a pred chvíľou bol schválený alebo prelomené preto pána primátora. Ja vám ho prečítam. Mestské zastupiteľstvo môže na návrh primátora mesta alebo poslanca navrhnutý program doplniť alebo zmeniť. Návrh na zmenu alebo doplnenie programu, vrátanie materiálu, zdôrazním, vrátanie materiálu. Ak ide o doplnenie programu, to podstatné je povinný predkladateľ doručiť primátorovi mesta, hlavnému kontrolorovi mesta, prednostovi mestskému úradu a všetkým poslancom najneskôr lehote uvedenej v tomto článku 8.2 pred zasadnutím mestského zastupiteľstva elektronickej podobe. Viackrát na predchádzajúcich zasadnatiach odznelo, že treba dodržiavať rokovací poriadok. V tomto prípade predloženia tohto návrhu ide o flagrantné porušenie rokovacieho poriadku. Je povinný doručiť. Nič nemám, pán primátor nič nemá. Počas rokovania prišiel pán Bechný, ja som mu povedal, že si pripravím svoje stanovisko. Takže bude na vás, ako budete hlasovať. Ja osobne by som ani nehlasoval za doplnenie tohto bodu programu, ktorú ste schválili. Lebo týmto vysielate signál nielen občanom Slovenska, ale hlavne obyvateľom mesta Žiliny, že sa tu porušujú tieto predpisy a zvlášť váš rokovací poriadok. Ďalej budem pokračovať. V máji ste schvaľovali návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polrok 2016, kde ste schválili aj kontrolu autoprevádzky na meste Žilina na mestskom úrade za rok 2015. To znamená, že samozrejme aj opravy, aj spotreby PHM. Všetkých aut, nielen týchto dvoch. Ja som to na minulom zastupiteľstve povedal, že stačí len zmeniť plány kontrolnej činnosti, kontrolované obdobie, ale asi nepočúvate, čo vám tu človek hovorí. Respektíve sa nepočúvame vzájomne. Ďalej by som chcel povedať, že v tomto návrhu plánu bol doplnený, bola doplnená kontrola od jedného pána poslanca, ktorá bola schválená. Po schválení tohto doplňujúceho návrhu som kontaktoval príslušného poslanca a vzájomne sme sa dohodli, že dôjde k zmene plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2016 a že to pôjde, tak ako to vyžadujete, do komisií na mestskú radu, na mestské zastupiteľstvo v septembri tohto roku. Úplne profesionálne a pragmaticky. Tak to má byť. V tomto prípade sa tak nestalo. Ďalej by som chcel upriamiť vašu pozornosť na skutočnosť, že týmto spôsobom neustále pribúdajú kontroly hlavnému kontrolorovi. Počet kontrolorov ostáva stále rovnaký. Pán poslanec Bechný, ja by som ešte navrhoval takú vec, že aby ste pridali ešte jeden deň v týždni pre hlavného kontrolora, lebo nestačí, keď pracuje pondelok až piatok a soboty poťažne v robote v nedeľu doma. Ale ešte budem pracovať aj ten pridaný ďalší deň v tom týždni, ktorý mi pridáte. A na záver by som len chcel povedať toľko, že z princípu by som nehlasoval za tento návrh, ako som aj povedal, z hľadiska povinnosti a ďalších. Aby sme vyslali rovnaký signál aj pre tých, ktorí chcú takto postupovať, ako pri tomto bode. Je na vás, ako budete hlasovať. Ja som dlho zvažoval svoje rozhodnutie, čo ďalej, a v tomto vlaku ja sa nechcem jesť, nechcem cestovať. A moje rozhodnutie sa dozviete ešte v tomto roku. Ďakujem za pozornosť.
Ďakujem pekne. S faktickými poznámkami. Ja by som poprosil, keby ste ostali, pán kontrolór, aby trebalo reagovať v záverečnej faktickej. Takže ideme na faktické, pán poslanec Cibulka, nech sa páči. Ďakujem. Tak ja budem úplne pragmatický. Ešte na úvod by som povedal, už som to povedal asi dvakrát. Poprosím smerom pánovi Bechnemu, dobre? Budeme komunikovať všetko. Áno, pánovi Bechnemu. Takže vážim si vedenie za to, že vyrovnalo rozpočet, že sa pôsobí transparentne v mnohých veciach, na rozdiel od tých predchádzajúcich. Do tohto obrazu mi ale nezapadá napríklad táto suma 60 000 eur za 3 roky. A pán kontrolór, hovoríte o tom, aký ideme vyslať signál. Aký ideme vyslať signál, keď si nevšimneme, že za 3 roky sa minulo na opravu jedného auta vyše 60 000 eur. Viete, čo sa dá spraviť za to meste za 60 000 eur? To vás nezaujíma? Takéto niečo, keď hovoríte, že vám iba pridávame prácu? Veď toto je jedna zo zásadných vecí, ktoré tu máme na stole. Teda... Reagujte prosím pekne na pána Bechného, bude taký láska. No, Ľubo, takže mám reagovať na teba, takže, ale Ľubo to povedal už tiež, čiže vlastne no. Hovorím v tej istej línii, no. Čiže pre mňa je to zásadná vec, to, čo hovorí Ľubo Bechný, 60 000... Pán poslanec Cibulka, ja nikoho nechcem urážať, vy fakt nepočúvate. Povedal som, že kontrola autoprevádzky je zaradená do plánu kont. Vy ani neviete, čo schvaľujete. Vy ani sa nezaujímate o veci. Skutočne. Ja tu žasnem. Pred chvíľou som povedal, že kontrola autoprevádzky, a skúste si aj prehrávať tie zastupiteľstva, je zaradená, a to ste schválili, do plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2016, a to kontrola tam je, a je tam kontrolované obdobie 2015. Nič nebráni predložiť, a mám aj pripravený pozmeňujúci návrh na zmenu uznesenia, ktorým ste schválili plán kontrolnej činnosti na druhý pôrok, aby tam bolo kontrolované obdobie aj rok 2014. Veď som to tu povedal viackrát aj minule. Iba toľko. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Pán kontrolór, reagujem na pána kontrolóra, nakoľko pán primátor povedal, že sa prihlásil do rozpravy. Pán kontrolór, ja si vašu prácu veľmi vážim. Akurát ani raz sme od vás nepočuli návrh alebo požiadavku na zvýšenie rozpočtu vášho odboru, ale nie o tom to je. Vyprosujem si, aby ste napadali poslancov mestského zastupiteľstva z toho, že nevedia, čo hlasujú. Poslanci mestského zastupiteľstva vás volia ako kontrolóra tohto mesta. Pokiaľ naznačujete, že sa toho vzdáte, v poriadku, my to budeme akceptovať, zvolíme nového kontrolóra. Chcem vás upozorniť na inú vec, a to na článok 8, odsek 3. V prípadoch hodných osobitného zreteľa môže byť so súhlasom mestského zastupiteľstva výnimočne na začiatku zasadnutia do programu rokovania zaradený materiál, ktorý nebol spracovaný a tak ďalej. Nejdem to tu citovať, lebo mi ubieha čas. Podstatné je, toto je prípad hodný osobitného zreteľa, pretože práve tieto náklady boli hlavným impulzom preto, aby si primátor kúpil nové auto, ktorým bola Audi 8 Long. Kvôli tomu majú poslanci právo toto predložiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Je diskutabilné, či je to osobitný zreteľ alebo nie, pán poslanec, táto by sa trebalo pozrieť z pohľadu právneho, a preto je dôležité, aby to išlo cez komisie. Ale to stále nechcete pochopiť, i napriek tomu, že ste deklarovali politickú zodpovednosť a všetko, čo s tým súvisí, transparentnosť a tak ďalej, tak ďalej. Keď sme už pri tom transparentnom poslancovi Bechnom, ktorý flagrantne zneužíva a porušuje rokovací poriadok, mne táto téma príde naozaj ako len, že treba živiť svoje občianske združenie a nehľada sa korupcia. Pán poslanec, vy hľadáte korupciu vo svojom združení. Ja vám garantujem, že na úrade korupciu ako takú nenájdete. Vy sa tu zaoberáte nejakým autom, ktoré nekúpil si primátor, ako povedal pán Kapitulík, ale kúpilo ho mesto pre účely mesta. Na základe schváleného uznesenia mestskými poslancami, mestským zastupiteľstvom, dámy a páni. Ja sa vôbec nebránim tomu, aby ste preštudovali Kristom Krážom kdokoľvek, kto má na to oprávnenie, či už kontrolór, alebo nejaký prieskum si urobte, či boli oprávnené alebo neoprávnené náklady na opravu. Ten Mercedes bol starý 15 rokov. 15 rokov. A verte, že tie náklady, ktoré boli vynaložené, a niekoľkokrát som to tu hovoril, že je potrebné, že by bolo dobré a tak ďalej a tak ďalej, to nikoho doteraz netrápilo. Nikoho. A teraz, keď konečne sme vec vyriešili, doriešili, je tu nové auto s tretinovou spotrebou oproti tej pôvodnej, s nákladmi, ktoré budú na úrovni, ja neviem, asi jednej petiny ročných nákladov, alebo jednej šestiny dokonca, tak treba to skúmať. Ale vôbec sa tomu nebránim. Tu ide o jednu vec, pán poslanec Bechný. Tu ide o to, že vy ako transparentní by ste nemali flagrantne porušovať rokovací poriadok. A možno sa tomu povenujte aj v rámci svojich blogov. Či porušujete, alebo neporušujete.
Nech sa páči, pán poslanec Bechný. Ďakujem, pán primátor. Pán kontrol, ja si tam uvedomujem, že nebol dodržaný ten čas, ale ako som povedal na začiatku, vychádzal som z materiálu, ktorý tu už bol prerokovávaný na minulom zastupiteľstve, takže žiadne nové veci poslanci nedostali, tento materiál tu bol. A k druhému, ak si spomínate na minulom zastupiteľstve, tak bolo tu predložené 60 000 eur na bustu pana Sagana, čo takisto nebolo prerokované, nedostali sme v komisiách. A 150 000 do hokejového klubu takisto nešlo cez komisie, nebol dodržaný tento a nepočul som vás, že by ste protestovali, alebo že by ste to chceli zastaviť. Tak len toľko, ďakujem. Ďakujem pekne, napriek tomu ste to schválili. Pán poslanec Groma, áno, nech sa páči. Ďakujem. To je zaujímavé, že pán poslanec Bechný, ste to minulé osočovali ľudia na vašich nejakých príspevkoch, že vyťahujú veci z klobúka. Vy ste ten človek, ktorý vyťahuje veci z klobúka. Vy ste ten, ktorý porušuje rokovací poriadok. Vy, transparentný, porušujete rokovací poriadok. Vy ho ohýbate, ako potrebujete, tak dodržte ten rokovací poriadok. Prečo ste mi to neposlali 3 dní dopredu, tak ako tom hovorí ten rokovací poriadok? Keď ste vedeli koľko? 2 týždne, že bude mimoriadne mestské zastupiteľstvo? Takže môžem napísať na sociálnu sieť, pán Bechný, ktorý hájí transparentnosť, netransparentne nedorúčil v rozpore s rokovacím poriadkom materiály poslancom a vyťahuje veci z klobúka. Čiže vy ste úplne negovali tú vašu prácu, ktorá tu je. Vy, čo máte jej vzorom, tak ste vzorom toho porušenia a toho všetkého zlého, ktoré tu je. Pán poslanec Fiabane, nech sa páči. Ďakujem. Ja zopakujem presne to, čo si bol Patrik. Ty si ten, čo porušuje rokovací poriadok. Treba reagovať na pána kontrolóra. A pán poslanec Groma, na koho reagoval? A čo porušuje? Na koho reagoval? Pán poslanec Groma sa pýtam. Vy ste ho nezastavili, pán primátor. A mňa zastavujete. Áno. Ale ja som mal diskusiu, vieš? Pán Sokol, počkaj. Ešte raz, ako mne sa nepáči tá debata, lebo znova ideme niekde inde, ale minulé zastupiteľstvo sa predložilo 150 000 hokej bez toho, že by niekto to dostal a vtedy to nikomu nevadilo, ani tebe, Patrik, ktorý teraz blízgaš tomuto Bechnému, však tak si upracme všetci potom. Jak môžeš niečo mu vyčítať, keď robíš presne to isté? Vyťahli ste Busto Sagana, takisto to nebol problém a teraz na neho útočíš. Pán kontrolór s tým nemal žiaden problém. Tak kde je nejaká, dokedy toto budeme takto robiť? Nehnevajte sa, ale... Dodržujte rokovací poriadok, pán poslanec. Všetci, aj ty, pán primátor. A pán Sokol by konečne mohol komentovať to, že niekto porušil, lebo neporušuje. Vy ste tu hlavný strážca. Porušil. No. Pohode. Výborne. Takže do rozpravy sa neprihlásil nikto iný, okrem pána kontrolóra. Čiže stále prebiehajú len faktické poznámky. Pán poslanec Fiabane. Iste ste to zaregistrovali. On dostal slovo s faktickou pripomienkou. On dostal ako faktickú pripomienku slovo. Pán poslanec Deninčák, nech sa páči. Má slovo pán poslanec Deninčák. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa plne stotožňujem s tým, čo povedal pán hlavný kontrolór, ak je táto kontrola za rok 2015 zaradená do druhého pol roku 2016 a my teraz porušíme rokovací poriadok, pretože sa o tom nehlasovalo ako o zámere, ako o osobitnom zreteli. To nie je osobitný zreteľ, to už tu raz bolo, to nie je niečo mimoriadne, čo vyskočilo, kvôli čomu nebolo možné dodržať trojdňovú lehotu. A ukolujeme ho, skáče z 5. na 9. raz mu to zmeníme tak, potom inak. On má svoj plán práce a toto je duplicitné udelenie roboty. A ja by som chcel poprosiť predkladateľa, aby to v rámci korektnosti voči tak hlavnému kontrolórovi, ako aj rokovaciemu poriadku stiahol. A normálne sa myslím aj mimo zastupiteľstva vieme dohodnúť, že to bude odrokované a odkontrolované aj rok 2014. Robí sa tu humbuk, iba divadlo, nie je to treba. Ďakujem pekne, pán poslanec Púček. Ďakujem za slovo. Ja súhlasím, čo povedal pán Bechný, že treba vykonať kontrolu, ale tá už v podstate bola odsúhlasená a rešpektujem, čo povedal pán kontrolór v
tomto by sme mali ísť, aby sme neporušovali rokovací poriadok. Ale je tu ešte jedna vec, pán Bekný, nielen ako poslanec, ale ako podpredseda občianskeho združenia proti korupcii. Tu niečo žiada, prosím vás, tak sa traste, on to vyrieši, však on predsa dostáva za to 250 eur mesačne v združení. A mesto mu prispelo do organizácie nepríspevkovej s 7 tisícami. Reagujte, prosím, na pána kontrolóra, aby sme teda dodržovali odteraz poriadok. Ono, všetci hovoríme o všetkom a preto všetko tak je. Ja som to, čo som chcel povedať, ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Groma s faktickou. Ďakujem za slovo, opakovanie matka múdrosti. Netransparentne v rozpore s rokovacím poriadkom sa predkladá tento návrh, je vyťahnutý z klobúka a tých, ktorí mali chrániť ten rokovací poriadok, ktorí si ho vymysleli a formovali podľa seba a na svoj obraz ho sami porušujú. A to je tá vizitka, budeme verejnosť informovať o tom, aspoň ja osobne, že ten transparentný je vlastne netransparentný. A to je základ. Ďakujem pekne. Pán poslanec Peter Ničík. Vážený pán primátor, vážené dámy, páni, sú to veci, že mnohí ľudia porušili ten rokovací poriadok. Ja som, áno, a to už bolo veľmi jasne povedané, pri tých 60 tisícoch na tú bustu, pri tých 150 tisícoch a tak ďalej. Ale ja som za to, aby sa každý díval na seba a my keď chceme, aby sme dodržiavali tie hodnoty, ktorým veríme, a keďže nie je úplne jasné, nie je jasné, že či ten návrh bol alebo nebol, radšej ho stiahneme, ja navrhujem, stiahneme ten návrh, a nie je to prehra, pre mňa je to víťazstvo, ak máme akúkoľvek pochybnosť, že to nie je v súlade s rokovacím poriadkom, tak tá politická kultúra hovorí, stiahneme to, počká nás to do septembra, nič sa nestane, ale snažím sa dodržiavať tie hodnoty, o ktorých tu stále hovoríme. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalej sa hlási s faktickou pán poslanec Sokol. Ďakujem za slovo. Ja som veľmi rád, že aj pán kontrolór apeluje na dodržiavanie rokovacieho poriadku, aj keď by sa dalo diskutovať, či je to prípad hodný osobitného zreteľa alebo nie. O čo viac ma teší, že aj celý predný stôl apeluje na dodržiavanie rokovacieho poriadku, hoci sa pánovi primátorovi podarilo v diskusnom, v faktickej poznámke, ktorá trvala minútu a 50 sekúnd, apelovať na dodržiavanie rokovacieho poriadku pána Bechného. Ale teším sa, pretože začíname asi nabiehať na lepšiu cestu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec Kapitulík. Ďakujem pekne. Ja samozrejme, pokiaľ sa predkladateľ rozhodne návrh stiahnuť, ja to budem plne rešpektovať, ale zároveň musím podotknúť jednu vec. Toto nie je hociaké uznesenie. Tu je predkladateľ na základe nejakých aj v médiách prezentovaných skutočností dáva na návrh na kontrolu, či opravy služobných automobilov mesta Žilina boli robené hospodárne alebo nehospodárne. A ja neviem, čoho sa bojíme, keď tu takto tancujeme okolo takéhoto návrhu na kontrolu. Myslím si, že aj keďže Ľubo Bechný je zástupca združenia, ktoré sa venuje takýmto veciam, tak má na to úplné právo a my ako poslanci máme právo vedieť, či to tak bolo alebo nie. To znamená, toto uznesenie, tento návrh na uznesenie je z môjho pohľadu úplne legitímny. Nehrajme sa tu na to, že porušujeme alebo neporušujeme rokovací poriadok. Je to rokovací poriadok poslancov, nie vás, pán primátor, a necvičte tu prosím vás poslancov ako malé deti. My nie sme malé deti, nie sme vaše deti. Sme poslanci tohto zastupiteľstva. Ale treba vás usmerniť, poslanec aj v tejto chvíli, pretože tu nie je o tom, či bol teraz porušený poriadok tým, že bol predložený materiál alebo nebol, ale tým, že ste schválili už predtým kontrolu hospodárenia nakladania auta. To je celé a to nechcete pochopiť stále. Už ste to raz schválili. Je to v programe, v pláne kontrol na druhý pol rok 2016. A pán poslanec vytiahne tú istú kontrolu znova do toho istého plánu ako zmenu. Vy nechápete, o čom tu hovoríme? Ako to mám ináč vysvetliť? Tu je naozaj na mieste návrh pána poslanca Petrnička stiahnuť to, si to vykomunikovať najprv s pánom kontrolórom. Isto sa vôbec nebude brániť kontrole, ja sa nebudem brániť, nikdy to nebudem namietať nejakým spôsobom, aby ste vykonali akúkoľvek kontrolu na meste, len aby to bolo v zmysle zákona. Nič iné od vás nechcem a nežiadam. Nič iné. Pán poslanec Groma.
Ďakujem za slovo. Každý poslanec, ktorý má pochudnosti, môže kedykoľvek prísť na úrad a všetky dvere a všetko mu je otvorené, dispozície, môže sa pozrieť, nepotrebuje robiť takéto politické teatro. Ale ja chcem iba jednoducho a prosto chcem vás upozorniť, že ja neviem, či pán poslanec Bechný, či to bola vaša lenivosť, neschopnosť alebo neznalosť rokovacieho poriadku. Stačilo 3 dní dopredu poslať, by to bolo všetko v poriadku, nic by sa nedialo. A dodržujte aj vy, vy ste to vymysleli, ja nie, ten rokovací, vy ste ho formovali. Takže nech sa páči, ak máte nejaké pochybnosti, príďte hneď, nepotrebujete ani kontrolovať, príďte sa pozrieť, presvedčiť. Ak nájdete nejaké pochybnosti, môžeme sa tým zaoberať, nie je problém. Hoci kedy, všetky dvere sú otvorené, nech sa páči, čakám vás aj zajtra. Ďakujem pekne, pán poslanec Bechný. Ďakujem pekne. Napriek tomu, pán viceprimátor, že aj vy ste porušili ohľadom sochy a z tohoto predsedníckého stolu nemali ste žiadne za... Nic sme nedostali 3 dní dopredu vôbec, som nedostal. Tu ste to vyťahli z podstola, pán váš kolega. Ja som nepredkladal žiadny materiál o soche ani o nikom. Pán viceprimátor, Trnovec to vyťahol. Tak to smerujte na to, kto to predkladá. Ale vzhľadom k tomu, že apelujte na našu nejakú čistotu, Peterničík je spolu predkladateľ tohoto, tak ideme príkladom a teda sťahujeme tento materiál. Ďakujem pekne. Pán primátor, môžem ešte k tomu. Nech sa páči, záverečné slovo. Ja by som chcel poďakovať s tým, že som mal pripravené pán poslanec Kapitulík. V každom materiáli, ten odsek 3, ktorý ste povedali, prípad osobitného zreteľa je v danom materiáli stanovený, v tomto nebol. Ono sa tu, každý si to otáča podľa seba, aby tí ľudia si mysleli, že si to neprečítajú. Ak mi vyvrátite, že to je v materiáli napísané, že je to prípad osobitného zreteľa, tak máte pravdu. To nie je pravda. Druhá vec je, že neustále skutočne pribúda počet kontrol. Nikdy som sa nebránil kontrolám. Keď som slúbil, že urobíme kontrolu na MSHK ako hokeja, tak som vám to slúbil a verejne, tak som to tam zaradil. Vy ste chceli kontroly, takisto s každým jedným, ktorý sa na mňa obráti, nájdeme spoločnú reč, aj keď sa mi to nemusí páčiť, ale jednoducho ja som tu na to, aby som tie kontroly robil. A chcem, aby to tu odznelo. Nie, že ja nechcem, ako ste povedali. Skúste mi povedať jeden prípad, kedy som ja nechcel a neurobil som to. Takže ja si vážim všetkých tu a všetci by sme mali kopať za mesto. A skutočne by sme mali dodržiavať vlastne to, čo máme dodržiavať. Iba toľko som chcel. Ďakujem pekne, dámy a páni, končím rozprávu k tomuto bodu programu. Nebudeme ani teda o ňom hlasovať v tejto chvíli, pretože predkladatelia ho stiahli. Konštatujem, že posledným bodom tohto rokovania je záver. Chcem sa spýtať návrhovej komisie, či bol doručený nejaký iný písomný návrh uznesenia, alebo návrh, o ktorom sa nehlasovalo. Kto povie za návrhovú komisiu? Ďakujem pekne, konštatujem, že žiadne návrhová komisia žiadne návrhy nedostala a ostatných uznesení sa príbežne hlasovalo a nie je teda potrebné ďalšie hlasovanie. Dámy a páni, ďakujem za vašu účasť a ukončujem dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva v Žiline.